Ahojte, práve je o 4:09 a ideme na bazén. Takže druhý deň pri bazéne. A tretíkrát, čo pôjdeme do bazéna a bude vlog. Takže uvidíme sa tam. Čaute. Ahojte, práve sme prišli z plávania a teraz čakáme, kým nám uvaria obed. Na obed budeme mať risotto, potom už pôjdeme zase plávať, ale z toho už vlog nebude a potom pôjdeme na večeru. To je asi všetko. Čaute. Ahojte, práve nový deň je piatok, čo znamená, že dneska sa balíme a ideme preč. Práve počúvam hudbu a už sa balím a teraz pôjdeme na túru, takže vôbec sa mi nechce. Pôjdeme do Poreča nakupovať. Ahojte.